mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Toto je 24 podcast a moje meno je Erika Barkolová a som nesmierne rada, že moje pozvanie sem do štúdia prijal výborný moderátor, naozaj výborný moderátor, ale človek, ktorému to aj fantasticky ide v kuchyni. Pico. Ahoj. Ahoj, čau. My sme sa dnes stretli, dá sa povedať, že konečne, lebo sme sa dlho dohadovali, ty si vyťažený človek. Vyťažený som v rámci možností, ako človek, koľko si naloží, toľko má. Ja mám pocit, že mám tak akurát naložené, ale samozrejme veci, ktoré robím, sa väčšinou netýkajú návštevy podcastov a televízie a tak ďalej. A momentálne mám k tomu veľký dôvod, pretože mám novú knihu, takže chodím kade tade a rozprávam kadečo. Kadečo. Veľmi sa na to kadečo tešíme, ale my tú knihu samozrejme máme tu pred sebou. Je to tvoje, ty si to tak krásne nazval, že štvrté papierové dieťa. Áno, lebo je to pôrod. Ten proces prípravy knihy je vždy taký pôrod. Prechádzaš niekedy 12 mesiacmi tehotenstva, niekedy 4, záleží od toho, kto akú knihu robí. A v mojom prípade to vždy bol taký trošku pôrod, ale v podstate vždy príjemný a bezbolestný, aj keď boli nejaké komplikácie pri tých predošlých knižkách. Ale by sa teda odbočilo tej pôrodecké témy. Tak áno, je to nová kniha, ktorá ja považujem za také trošku zvláštne dieťa, lebo vlastne, ako vravíš, je štvrté a tie predošlé tri knihy vznikali úplne iným spôsobom ako táto štvrtá, lebo tie som vlastne robil, keďže ide o kuchárske knihy, tak som ich tvoril, fotil a varil za účelom, aby vytvorili nejaký jeden celok, aby to bola nejaká knižka. A to boli tie prvé tri, ktoré vlastne pracuješ dlhý čas na tom, aby si vytvorila nejakú knihu, ktorú na záver, keď vyjde, potom si v očakávaní, čo na to ľudia povedia, ako tie jedlá budú chutiť, ako to bude vyzerať. A v prípade tejto štvrtej bol ten proces presne opačný, pretože to bol taký ten reverse. Netvoril som recepty, ktoré mali skončiť v knihe, ale mali skončiť v nejakej videotvorbe. A po dlhom, dlhom čase, po mnohých, mnohých rokoch, to najlepšie z tej videotvorby vyústilo do knihy. Takže mám úplne iný pocit z toho, pretože prichádzajú recepty, ktoré už boli publikované, dokonca boli otestované aj môjim publikom, ak tak môžem ľudí, ktorí sa so mnou delia o svoje názory a nápady na sociálnych sieťach nazvať. Čiže už to vlastne ako keby otestované aj tými mojimi najvernejšími a idem skôr na istotu, že viem, že tie recepty definitívne u nich zafungovali, ale je to iný pocit z takej knihy. Nehovorím, že je lepší alebo horší, ale je pre mňa v istom smere nový oproti tej trilógii Moje jedlo, ktorá vyšla predtým. Ako vlastne vznikol taký ten nápad, že poďme z tých videí, a teda z tých receptíkov, ktoré si predvedol svojmu publiku, ako to hovoríš, že poďme urobiť knihu. Dajme to aj do knižnej podoby. Ten najprvotnejší nápad prišiel priamo od ľudí, lebo ja som na tým nepremýšľal. Ja som si myslel, že už sa nevrátim k papieru, teda myslím k písaným receptom, lebo ten text je predsa len vždy čosi, čo vyžaduje tvoju fantáziu, aby si si predstavila, že ako bude vyzerať, keď on píše, že rozdrví v rukách čosi a potom končekmi prstov vytlačíme nejakú formu, alebo čo si vieš. Je to stále o tom, že čítaš ten text. A keď to je komplikovanejší proces alebo postup, tak tú technológiu si stále musíš nejak predstaviť v hlave, že a čo tým asi myslel, aby si vedela, že ako presne to má vyzerať, pokiaľ to nie je len miešanie alebo valkanie. A si vravím, že video je v tom geniálne, lebo vo videu nič nemusíš vysvetľovať veľmi verbálne, uvidíš prosto, ako to valkám, čo s tým presne robím a video je fajn. A potom ľudia vravili, že ale bolo by dobre, keby tie recepty mali spoločnú nejakú domácnosť, spoločnú nejakú väzbu, nejaký obal, aby to bola nejaká kniha. A tak som si povedal, že OK, keď budete veľmi chcieť a bude vás viac, tak možno po pár rokoch, keď tých videí bude už naozaj veľa, tak to skončí v nejakej knihe. A potom sa postupne tie názory a ponuky, že urob teda nejakú knihu, objavovali častejšie. A potom som sa stretol s vydavateľstvom, vydavateľstvo IKAR, ktoré mi povedalo, že správame spolu knihu. A ja si tedy vravím, že OK, ak už budem tento raz odbremenený od všetkých tých vecí, ktoré som robil pri predošlých troch knižkách, čo bolo samozrejme aj vydavateľstvo, celá tá logistika s distribúciou a tak ďalej, tak si vravím, že na to nemám už nervy, čas ani energiu, ak to zoberie za mňa veľké skúsené vydavateľstvo a ja sa budem len na tú kreatívu sústrediť a zároveň budem mať absolútnu slobodu, ako tá kniha bude vyzerať, myslím kreatívnu, tak si hovorím, do toho pôjdem. No a toto všetko
predchádzalo dnešnému dňu, keď kniha teda akože už je niekoľko dní vonku a ľudia ju majú v rukách a ja si hovorím, že to stálo za to, takže mám z toho celkom príjemný pocit. Ešte predtým, ako si pozrieme, aké sú tam chutné a dobré receptíky, zaujímavé, mňa naozaj úprimne zaujal ten názov, že treba si variť. To je tak pekný názov. Vieš, nie je to také, že musíš variť, poď variť, ale že treba si variť. To je také trošku podmieniujúce, však nie je to úplne, zamyslite sa na to úplne príkazom. No ja dúfam, že to vystihuje aj to, čo chcem povedať, lebo tá knižka má byť dôkazom toho tej recepty, ktoré sú vnútri, že ak si teda varíš doma a vyberáš si suroviny a kombinuješ to, čo pre teba je najvhodnejšie, alebo si nejak spestriš tú stravu, tak sa aj cítiš lepšie, aj máš lepší pocit z toho. Ja neviem, či to tak ľudia majú a ostatní, ale ja keď mám doma napríklad čerstvo poupratované, mám psychicky lepšiu náladu zo všetkého. Mám rád poriadok. Samozrejme, mám rád aj tzv. Kreatívny bordel, v ktorom niekedy neviem nič nájsť, ale napadajú mi o mnoho kreatívnejšie veci, ako keď som úplne v sterilnom prostredí. Ale taká tá psychohygiena súvisí podľa mňa aj s tou normálnou hygienou, aj s upratovaním a pre mňa aj so stravou, pretože ak viem, že som si kúpil takúto šťavnatú paradajku od takého farmára a spojím ju s takýmto sírom, ktorý viem, odkiaľ je, a že to nie je nejaký prefabrikát, alebo to nie je nejaká vysoko spracovaná priemyselná potravina, tak to jedlo, ktoré v závere z tých surovín vznikne, a ja ho mám pred sebou na tanieri, tak mám z neho už len psychicky rovnako lepší pocit. Či už je v tom aj to placebo, ktoré si namiešam zároveň, alebo nie, tak je vedľajšie, ale ako veci vnímame, robí nás inými ľuďmi, aj v tom dobrom, aj v tom zlom slova zmysle. Takže ak si vedomá, že máš na tanieri veľmi kvalitné, dobré suroviny, ktoré si starostlivo vyberáš, tak podľa mňa aj to, čo do seba dávaš potom v tých jednotlivých sústach, ti robí isté veci so psychikou a zdravím ako takým. Takže toto je celá tá filozofia, prečo si myslím, že treba si variť, okrem toho, že si hladná. Si to, čo ješ vlastne, nie? Alebo áno, také to, niečo? Áno, sme to, čo jeme. To je tak odveká pravda, ktorá bude navždy platiť a ja s tým absolútne sa stotožňujem a súhlasím s touto frázou. Každá doba, obdobie, ja neviem, ja to tak vnímam. Napríklad, keď som bola ja malá, my keďže sme rovnaký ročník, tak možno budeme zdieľať tie isté pocity. Keď sme boli malí, tak bolo úplne normálne, že sa doma varilo. Áno. Babky, mami, všetko áno, možné, zasmažka, polievočka, všetko. A potom zrazu, čo ja viem, prišlo také obdobie, že poďme do reštaurácií. Potom prišla korona, kedy sme si začali objednávať. Aké je teraz obdobie? Ako sú na tom ľudia? Varia si, nevaria si? Vidíš, a v tomto napríklad máme veľmi rozdielný pohľad na koronu, lebo ja mám práve že pocit, že počas korony a covidu čo najviac ľudí začalo variť a menej si objednávali. Neviem prečo. Ja som práve začal pozorovať, že ľudia, ktorí vôbec predtým nevarili, zrazu už aj kváskujú. Možno to bolo z nudy, možno to bolo z toho, že trávia veľa času doma a hľadajú nejaké proste, ako sa hovorí, DIY, akože do it yourself. Takže ja mám zároveň pocit, že ľudia, ktorí len občasne, alebo len ako takí hobby kuchtíci boli, tak počas toho covidu začali o mnoho intenzívnejšie variť. Ty to vnímaš naopak, takže to je presne, že v akých sa pohybujeme možno kruhoch, tak. Lebo ja som poznal ľudí, ktorí vlastne zostali doma a mali predtým prácu, ktorá bola kolektívna a zrazu mali ako keby viac toho času a zároveň im už nechutilo len nosiť také tie, to je volám, že spotené krabičky, v ktorých čo si príde, už akože predhriate. Čiže zober taký karfiol vysmažaný, keď je zakrytý tou. No, čokoľvek, v podstate už keď jedlo uvaríš a zostane v hrnci akože chladnúť napríklad a nie v nejaké sklenené nádobe alebo niečom inom, už to nie je úplne ideálne. Ale keď sa vrátiš teda do nášho detstva, to z nejakej sme spoločne vyrastali niekde na dvore, tak situácia bola úplne iná, lebo tak kto mal vtedy rodiča manažera, kto mal rodiča, ja neviem, v týchto sférach, kde ľudia majú menej fyzického pohybu, ale zároveň majú viac slobody, ale paradoxne o mnoho menej voľného času. Tak. Sú to ľudia, ktorí si plánujú zrazu, deti majú krúžky, čo bolo kedysi, že ide zo školy pešo s aktovkou na ďalšie krúžky. Dnes to je o tom, že rodič vyzdvihne dieťa a beha po meste. Sme rovnaký ročník, presne ako to rozpráva, že čiže vnímam. Tá situácia sa úplne zmenila a všetko je úplne inak, ale takže by som to ani nemáš to šancu vlastne na akejkoľvek platforme alebo perspektíve porovnávať, ako sa vtedy stravovalo, ako sa stravuje dnes. Samozrejme aj tá dostupnosť. Ja ale keď som začal vlastne variť, vtedy zohnať nejaké vegetariánske, to už vegánske produkty, niekedy v 90. rokoch, čo už bolo po revolúcii, to bola absolútna rarita. Dnes, keď si vezmeš, tak si to dokážeš konkrétne teda aj objednať ako donášku kedykoľvek. Ano. Čiže to je absolútne, to je neporovnateľný rozdiel pre človeka, ktorý má dnes 22 rokov a chce variť, porovnávať alebo vysvetľovať im tie podmienky, ktoré boli napríklad len pred 20 alebo 30 rokmi, už čo i len v rámci sortimentu na potravinárskom trhu. Takže
dôležité je mať otvorené oči, uši, vzdelávať sa, vnímať to a ísť s dobou, lebo vždy budú staré časy a vždy budú neporovnateľné. Takže ja si v tomto hovorím, že chcem kráčať s dobou. Preto aj som na sociálnych sieťach, preto aj tá kniha je ako keby, ja to volám, že krok späť, čo sa snažím nejak nedevalvovať to, že som, lebo ja milujem knihy. Kniha je pre mňa nádherná spomienka na všetko, čo som robil. Voní. Ale, voní. Tak, ale pre mňa chcem, aby voniali aj tie videá, ktoré robím, mm-hmm. lebo predsa len na tých sociálnych sieťach je to dostupnejšie, kedykoľvek sa ocitneš kohokoľvek v telefóne, asi praktickejšou príručkou na varenie ako kniha, ktorú si treba kúpiť a mať ju na poličke. Takže chcem, aby som bol aj, lebo to sa musí ako balíček doplňať. Takže som veľmi rád, že tá kniha vznikla. Paradoxne nie na môj popud, ale na popud ľudí, ktorí varia podľa mojich receptov alebo vydavateľstva samotného. Zaujímavé teraz, keď nás niekto počúva a je hladný, vieš to predstaviť. Ja mám s týmto problém, že ako náhle knižka vyšla, tak vlastne chodím takto kade-tade, ako hovorím, a hovorím kadečo, jak som v úvode spomínal. A vždy už tak v závere sám sa snažím nevizualizovať to, o čom rozprávam, pretože preglga, vieš, a prichádza hlad. Aj teraz som už v stave, že som dlho od raňajok, takže mám taký pocit, že by som niečo zjedol, takže dôležité si to neprestavovať, aby sme to potom neškrkali z brúchov. Áno, áno, poďme ešte predsa len k tej knižke. Tie recepty, ktoré si vyberal, určite si ich vyberal nejakým kľúčom, hej? Už chápeme, mm-hmm. že z tých videí, ktoré poznáme od teba, ale na základe čoho možno si ich vyberal? Aby boli, ja neviem, vymýšľam si teraz, hej, aby boli jednoduché, ľahko urobené, ja neviem, dostupnosť surovín, alebo na základe čoho? Ja už len keď tvorím videá, alebo koncepty, alebo testujem nejaké receptúry, ktoré potom dávam presne na tie TikToky, Facebooky, Instagramy a YouTube, tak sa snažím vždy s takým jasným kľúčom, že aby tam boli vždy aspoň raz za 3 mesiace recept, ktorý je primárne jednoduchý zo pár surovín, ktoré si ktokoľvek môže dovoliť za bežnú cenu a sú skoro všade. Potom, aby tam bol zároveň recept, ktorý nie že opakom tohto, ale rozširuje obzory ľuďom, ktorí napríklad nikdy neochutnali, ja neviem, indickú alebo nejakú orientálnu kuchyňu. To znamená, šakšuka tam je. No, dám napríklad nejaký recept, kde sa viac mieša nejaká masala, to znamená nejaká zmes korenín, aby tam boli nejaké ďalšie veci, aby sa tí ľudia iné dozvedeli. Lebo si hovorím, že keď ma už sledujú kvôli tomuto, tak skúsim im ukázať aj toto, lebo mne to chutí a rád by som to zakomponoval. A potom zase ďalšia kategória, ktorú vždy robím, je sezónnosť, ktorú tam veľmi zohľadňujem, to znamená, snažím sa mať v lete viac paradajok, baklažánov, viac paprík a iných vecí. V zime skôr ísť po zemiakoch, kyslé kapuste a takýchto surovinách teraz, akože tieto ešte stále jesenné veci, ako tekvica, gaštany a podobne. Čiže toto sú rôzne kritériá, ktoré už tak dlhodobo zohľadňujem a potom si podľa toho plánujem aj tú výrobu, lebo keďže vyrábaš videá a má to istú postprodukciu, tak musíš vlastne vyrábať hneď s tými prvými, ktoré sú v sezóne, aby si potom počas plnej sezóny dokázala publikovať tie videá. Lebo tekvicu nezoženieš úplne dobré Hokkaido, ja neviem, niekedy v máji, aby si mohla mať predtočené alebo predfotené materiály. No a v tej knižke ten kľúč bol veľmi podobný, ale keďže samozrejme je to nejaká obmedzená kapacita strán a tak ďalej, a chcel som, aby to nebolo len o tej receptúre a jednej fotke, ale aby niektoré recepty dostali viac priestoru práve kvôli tomu, že nevyjadrujem sa k ním len ja, tak tomu sa môžeme potom neskôr dostať, tak sa vlastne vyberal som tým jasným kľúčom, vyberal som, keďže je to zrkadlo mojich sociálnych sietí a mojej videotvorby za posledných 7 rokov, vyberal som tie najúspešnejšie, ktoré vzbudili najväčší záujem, okay. aby tá kniha bola dobrým vodítkom aj pre tých, ktorí nikdy moje videá nevideli, ale dokázali si podľa tohto navariť niečo, čo iných zaujalo. A zároveň, aby to bola príjemná zbierka pre tých, ktorí ma sledujú od úplného začiatku a mali tie najlepšie alebo najúspešnejšie recepty alebo tie, ktoré vyvolali najväčší záujem, aby ich mali spolu zviazané v jednej publikácii. No a tých receptov bolo samozrejme stále ešte veľa. Aby sa mi tam vmestili, tak som potom vylučovacou metódou dával veci, ktoré sa mi možno duplikovali, že tam bolo, neviem, zrazu som mal 3 paradajkové recepty v rámci hlavných jedál, tak som pochopiteľne vybral jeden. A tie ďalšie 2 som dal bohužiaľ von, ale aby tam zostala tá jedna surovina, aby potom mohli prísť ďalšie suroviny, keďže z tých hlavných jedál, keď tam máš nejakých 20, tak som chcel, aby každá surovina mala hlavnú rolu v inom recepte a neopakovali sa. Si úžasný, proste tebe to moderovanie stále ide. Mne huba ide, ako hovorila mama odjak živa, mne sa vlastne huba nezastaví, takže v tomto smere, či varím, alebo sa živím moderovaním, alebo čokoľvek robím, aj keby som išiel okupovať na pole, podľa mňa, tak by to pri tom rozprávam neustále. Snažím sa klásť otázku, keď sa nadýchneš, nestihnem. Ja sa snažím komponovať tak, aby som skončil včas a mohla si použiť nejakú inú, tak dúfam, že nevyplním celý priestor. Ja len na margo, dobre si mi nahral, že tá kniha teda nie je, nechcem to, že iba o receptoch, ale pani Slovia Horecka sa tam vyjadruje.
som si všimla, keď som si listovala a tak ďalej. Dobre si všimla. Tak celkom zaujímavé veci, napríklad o cvikle som si všimla, že tam je, alebo pomôž mi ešte o čom. Od cibule, od syrov, od kombinácií rôznych surovín. Vlastne Silvia, ja verím, že keď si prečítaš čokoľvek z toho, čo Silvia ako odborný komentátor tejto knižky, ano, ktorú som si prizval už vlastne do svojej druhej publikácie, povie, tak verím, že sa dozvieš nejaké nové veci, pokiaľ naozaj nie si úplne podkutá v rámci výživy a možno biochémie alebo takýchto rôznych spojení, pretože Silvia pre mňa osobne je asi, ja by som ju nazval najväčším míľnikom, osobou a mozgom v tej mojej kuchárskej nejakej kariére, lebo ja som sa vlastne od nej dozvedel popri tých iných publikáciách, ktoré sa snažím samozrejme študovať, vždy keď vidím nejaký odborný článok, sa si ho snažím prečítať, aby som sa naučil niečo o tom, ako veci kombinovať, prečo zdravšie niektoré úpravy, ako čo robiť skrátka v rámci prípravy a technológie postupov pri príprave pokrmov, lebo tam ešte z hotelovky ten názov. Pokrmy, to som už dávno nepočul. My sme mali TPPčko, to je technologická príprava pokrmov, to bolo aj predmet, preto som sa takto vyjadril, to vyzerá teraz, aký by som išiel sa snažiť byť akože nezrozumiteľný pre normálneho človeka. No a Silvia mi v tomto dala vždy najviac užitočných informácií, ktoré ja spracúvam tak, že keď sa dozviem niečo, čo vyústi do poučky, typu, ja neviem, musíš tuk spojiť s istou látkou, ktorá je v tejto zelenine, alebo v niečom ďalšom, alebo s nejakou koreninou na záver, a to ti potom vytvára niečo lepšie, napríklad pre trávenie, alebo pre ja neviem, pre protinadúvaniu a takéto veci, tak tieto informácie sa vždy snažím zdokonaliť v tom, že spýtam sa ešte raz, či som správne pochopil, či to funguje aj v inej kombinácii v niečom inom. A potom, pokiaľ mi je jasné, že tá informácia je, mám ju správne uchopenú a zakotvenú, tak sa ju snažím samozrejme testovať vo svojich receptoch. A čo jediné robím, keďže ja nechcem byť ani výživový poradca, ani dietológ, pretože by som musel dlho študovať a ešte stále by som sa bál možno ľuďom radiť, lebo to je niekedy veľmi tenký ľad, pokiaľ človek komplexne neposudzuje niekoho zdravie, lebo ja to tiež očakávam od lekárov, ktorí sa venujú mne. Takže potom sa tieto veci, ktoré sa tak ako tak dozviem a spočívajú niekedy vo veľmi jednoduchých až banálnych kombináciách, ale v správnom poradí a postupe, snažím sa ich trošku pašovať a infiltrovať práve do tých svojich receptov, takže môjim cieľom alebo takým možno skrytou túžbou je, že snáď sa mi to niekedy podarí dostať do receptúr, ktoré keď si podľa toho potom niečo uvaríš, tak možno som ti prepašoval niečo, čo som sa dozvedel a možno by si si nikdy nevšimla v nejakom odbornejšom článku, ale hovorím, nechcem sa tváriť, že moje recepty sú teraz návodom na zdravie, alebo ja vás z niečoho vyliečím, alebo vďaka mne prejdete v rámci prevencie nejaké chorobe. To nikdy tvrdiť nebudem, aj to som nikdy nepovedal, ale snažím sa to, čo je najlepšie, posúvať ďalej. A tak to má byť podľa mňa v každom povolaní, že chceš byť čo najlepšia a zároveň to zdieľať ďalej, lebo to ťa robí človekom, ktorý má nejakú hodnotu a práca, ktorú potom ty robíš, ti dáva zmysel, že to nie je len ekonomická činnosť, ktorú vytváraš za účelom zisku, alebo na to, aby si bola videná či počutá. Ja v rámci tvojich pokrmov, toto slovo je super. Si sa ujala, tuším, slova pokrm. Som si tam listovala a v rámci tých tvojich pokrmov, ktoré tam ponúkaš. Pokojne povedz jedal. Som hľadala dobrý vysmažaný bravčový rezeň. A nič. A čo by malo byť dobré na vypražanom bravčovom rezeň? Neviem. Ako ja, no, mám, ja mám rada napríklad. Ja sa musím priznať, že ja mám rada vysmažaný bravčový rezeň. Ja ti nechcem ako teraz tvrdiť, že bravčový rezeň by si nemala jesť, ale nemusela by si ho vyprážať napríklad. Tak si z toho to meso uprav trošku niekde na prírodno, daj k tomu hlavne dobré druhy a ja neviem, skombinuj to s dobrým druhom zeleniny a vieš, ako je to samozrejme bielkovina, ale prečo musíš vyprážiť ešte dokonca vo vajíčku v múke a vo vysokom tuku? Dobre, tak čiže, to je odpoveď, moja veľmi krátka neodpoveď na tvoju otázku, prečo bravčový vypražaný rezeň nie je v mojej knihe. A v prvom rade tá úplne elementárna odpoveď moja bude, že z 30 rokov už nie je meso, takže asi by bolo zvláštne, keby som niekomu odporúčal, ako pripraviť meso, lebo by to bolo ako keby mne, ja neviem, ako to povedať, ako by človek rozprával, ako si čistiť vlastné perie, hej, ako trošku oxymoron, takže ja a recepty na prípravu mesa by bolo na hranici oxymoronu, aj keď teda meso som viackrát pripravoval pre iných ľudí a zjedli, chutilo im, pochvalovali si a prežili to. Takže nie je to až také vzdialené, ako keby mi niekto hovoril o tom, ako si čistiť perie. Dobre, takže rezeň si dneska nedám na obed. Pokojne si daj, ale ja nenaváriš ho podľa mojej knižky. Áno, ja som kvôli tomu začala s tým rezňom, samozrejme teda vieme o tebe, že si dlhé roky vegetarián. A volá to vegetarián, ktorý jedáva ryby, aby som to upresnil. Tak. A môžem sa opýtať aj, že prečo si sa stal vegetariánom? Ten dôvod je jednoduchý, to bola láska k zvieratám.
Ja som sa ako dieťa totiž to trošku traumaticky nezmieril s tým, že som dával meno aj tomu prasiatku, aj tomu, aj tým mačiatkám, ktoré vtedy boli zavraždené, aj tým ďalším husiam a zajacom som chodil dohovárať nejedzte, pretože oni chcú, aby ste boli tuční. A to fakt. A potom totiž to mi povedali teda, že ten tvoj múcko, čo bol môj králik, ktorého som nosil za tričkom a som ho lúbil, tak mi povedali, že je v kastroli, čiže ja som vtedy vlastne posledný krát jedol králika, to som bol niekde na základnej škole, som možno 8-9 rokov a v podstate veľmi, veľmi mi to prišlo. Ja dnes, teraz som išiel po moste a bol tam billboard, že tradičná zabíjačka. Mne slovo zabíjačka príde niečo, čo si neviem spojiť s tým, že sa dám za stôl napríklad. Ako aj zakáľačka mi príde. Vieš si to predstav, že... Snažím sa, naozaj sa snažím, počúvam ťa. Zapneš správy, vidíš o tom, ako ľudia sa navzájom zabíjajú, je ti z toho zle. A my to isté slovo používame na niečo, kde sa teda krv premiela a robia sa z toho krvavničky a ľudia to považujú za niečo chutné. Ja si tieto veci prosto neviem spojiť a stále si vravím, že aký by som mal hladovať, tak fakt budem jesť červíkov, aj keď to už je teda na hranici mäsa alebo niečo. Ja neviem, ja sa na to neviem povzniesť. Jedávam ryby napríklad, jedávam aj živočíšne produkty a pri tých rybách mám veľké výčitky, ale hovorím, to je môj osobný problém, že sa s tým neviem vyrovnať, pretože ja si musím predstaviť, že som schopný to zviera, ktoré chcem zjesť, že ho dokážem zabiť. A ja to nedokážem. Čiže tam je to môj problém, že väčšina ľudí, ktorí sa tvária, že vegetariáni, že to majú pomýlené, ja mám vyslovene etický pôvod v tomto celom, teda áno, etický, čiže mal som problém vyrovnať sa s tým a stále si myslím, že väčšina ľudí, kebyže pre nich dám sliepku, tak ju nezarežu, alebo kravu nezabijú, alebo nestrelia prasa do hlavy, lebo ja to schopný rozhodne nie som urobiť, ja nie som schopný ani rybu vyloviť a tie jedávam. Tam je to moje vnútorné pokrytectvo, kvôli ktorému sa nemám rád, že som stále, ale prosto chutí mi to, viem, že ich potrebujem do istej miery tie ryby. Čiže takto v skratke ti vysvetlím, prečo nejedávam mäso. Hovorím, nikoho o tom nepresviečam. Ja mám k tomu pomerne jasný postoj, lebo je emočný, je to ako keby som mal, ja neviem, ublížiť niekomu blízkemu. Nestaviam zvieratá ľudí na rovnakú úroveň, ale sú pre mňa podstatne dôležitejšie ako pre väčšinu populácie sveta, mám taký pocit. To, tie zvieratá, ako ich ľudia ostatní vidia, myslím. Teraz to trošku tak nadnesiem, akože má to byť humorné a to je to naozaj, že je ťažká téma. Ale s tebou sa mamina musela natrápiť, keď si bol dieťa, a osieť, vtedy nechcel papať mesko, nie? Či ako to bolo? Nie, ja som to tak, vtedy som ako začal spájať si jednotlivé body a čo s čím súvisí. Bež pre mňa bolo vždy dedina, kde som trávil každé leto 2 mesiace, bolo miesto, kde sú tie zvieratá a oni skrátka v septembri záhadne zmiznú, alebo v novembri, keď sú zabíjačky. Čiže tak som to nechápal, že tak to má byť. A potom, keď som bol za toho chlapca, ktorý to nechápe, tak si z toho vyrastie. Ja som z toho vlastne nikdy nevyrástol, lebo mi to prišlo, že prečo by som sa mal adaptovať na parametre a pravidlá, ktoré mi prídu nevysvetliteľné. A čím som bol starší a tým, ako nechcem povedať, že som bol inteligentnejší, bol som trošku menej hlúpy, ako som dnes, ale nevedel som si to prosto spojiť, lebo ja som, keď niečo cítiš, tak ťažko ti niekto povie, že to nemáš cítiť, že sa máš cítiť inak, lebo z toho vyrastieš. Prosto mi to zostalo, čiže a o to viac to považujem za nejaké čistejšie vnímanie toho celého, lebo ako dieťa nekalkuluješ s tým, čo tak cítiš. Čiže mi to prišlo úplne prirodzené a dodnes mi to príde prirodzené. Dokonca ma niekedy fascinuje, keď ľudia naozaj niektorí majú problém aj v zákonoch zakotviť ten fakt, že zviera nie je skrátka vec. Že ty nemôžeš utírať psa a tváriť sa, že si oškrala auto. Čiže to sú pre mňa veci, ktoré sú úplne nespojiteľné s ľudskosťou. My sa tvárime, že sme vlastne vyšší nejaký model existencie medzi tým živočíšnym druhom. Ale som presvedčený, že nie sme. Len sme to celé obišli, sme najzraniteľnejší zo všetkých druhov. Vieš, je 30, my sa topíme, je minus 10, my mrzneme, nie je 6 hodín, umieraš od hladu, nepiješ deň, asi mŕtva pomaly. Vieš, takže my sme oproti zvieratám, ktoré majú o mnoho väčšie fyzické danosti a vybavenie na planéte, lepší len v tom, že ten mozog sa nám vyvinul a začali sme vlastne o tom rozprávať, študovať, robiť veci a nakoniec to aj tak celé zničíme sami. Takže tento tvoj pohľad je podľa mňa samostatný podcast, lebo je to naozaj že veľmi zaujímavé. Je tak trošku utopické, ale také je naše ľudstvo podľa mňa. Spomínaš si, kedy si navaril svoje prvé jedlo, ak to vieme označiť za jedlo? Sám. Sám boli asi vypražané hranolky, čo asi mne slúži k úcti, ale to som už bol taký, že na základnej škole ja som totiž to miloval hranolky, lebo pre mňa to bolo niečo, čo som si tak predstavoval, že to je taká tá chuť západu. U nás teda nebol žiadny ani fast food, ani nič na Slovensku a normálne v oleji vypražené doma pokrajené zemiaky ako hranolky, ktoré som si urobil. Si očistil ako dieťa na základke zemiačky? No. Nakrajal. Myslím, že vtedy dokonca ani nebolo také, že by si niekto kúpil mrazené, to nebolo v mrazákoch, že by si kúpila v potravinách
80. rokoch hranolky, to nefungovalo. Čiže ja som si teraz posledne pamätám, že ja som nikdy nevedel mrázať na hranolky skôr, ako prišla revolúcia ako dieťa. Aspoň teraz u nás doma nikdy neboli, u nás boli vždy zočistení zemiakov, takže to bolo možno asi moje prvé jedlo a samozrejme nejaké vajíčka pravdepodobne, od varených nátvrdo až po práženie, to boli také tie moje jedla. Ak to bol taký ten, nechcem povedať, že tvoj vzor, ale vždy podľa mňa máme v našich životoch niekoho, po kom sa tak opakujeme, opičíme, sledujeme ho. Kto bol taký ten pre teba, čo sa týka varenia? Bola to babka, mamina? Tatina. Asi mama ako u každého, lebo v podstate vidíš to doma na stole celý čas, že jej ruky pracujú, že je za sporákom a tak ďalej. U nás varila samozrejme mama, mala 4 deti, mala čo robiť. A teraz stále má 4 deti, hovorím, keby to bola minulosť. Áno, jasné, ale to nie je sranda. No a takže, vieš, to bolo, akože obracala sa, ako sa dalo, takže ja som tam videl, že v podstate musíš sa zorganizovať, robiť nejakú logistiku, tak aby si tú rodinu držala pokope a zarábať ešte nejaké peniaze sa dali zarobiť, aby si to všetko uživila. Čiže v tomto som to videl. Nemôžem pri všetkej úcte povedať, že mama je môjim variacím vzorom, ale samozrejme bola pre mňa tou osobou, ktorá sa v kuchyni vie to celé pokryť, lebo varila úplne inak, ako som varieval, ako varievam teraz ja. My sme iné svety, ja skôr predstavujem práve potom také tie novšie veci a tak ďalej, takže teraz sa to otočilo, ja aj rozprávam o jedle a ona len tak niekedy pozerá, že a to čo, a to kde si kúpil, a to z čoho sa dá, vieš, a takto, takže... Môžem ti do toho skočiť? Mamina určite tvoja hovorí, že ako môžeš dať do kôprovky kokosové mlieko? Napríklad, no. A to som si všimla, že tam je. Áno. To je zaujímavé. Neviem, či som dával akorát sem kokosové. Možno, dával, ja som si to dnes ráno pozerala. Alebo skôr mandlové, neviem, či nebyš to bolo. Ale ja tam kôpor skoro všade, totiž to kôpor milujem, ako všetky bylinky čerstvé. Áno, ona sa často dokonca, viem, že istý čas, keď prvýkrát sa moja mama stretla aspoň na fotke, myslím si, že teraz nech to nepopletiem ja, s avokádom, a nie s mangom, tak si popletla s avokádom. A spolu s otcom vlastne kúpili to opačné a do dezertu potom dávali avokádo, čo dovali sa, že to je vôbec nesladké, ja tam opisujem chuť toho manga a oni mali avokádo, ale to bolo veľmi dávno teda, ale urobili tento, ja som až potom vylučovacou metódou zistil, že ona, že ale bola to zelené zvonku, že to asi bolo nedozreté, a ja som až potom vlastne, keď som sa pýtal, ako to vyzeralo, kôstku už nemáte, nie v koši, neuvidím ju, a tak som zistil, že vlastne oni celý čas mali v rukách avokádo a mysleli si, že teda pracujú s mangom. Lebo to asi bolo vedľa seba, zobrali to nejak takto. Takže to taký milý omyl. To ťa tak potom drží na zemi, vieš? Ja si myslím, že... Teda nemyslím si, ale častokrát dúfam, že ľudia už sa zorientovali aj v sortimentoch, ktoré im boli predtým trošku cudzie. A keď vlastne vidíš, že napríklad doma rodičia si pomýlili tieto dve veci, tak ja spätne potom chápem, že áno, vysvetli to úplne jasne, opíš to ovocie a zeleninu, pretože jasné, ten, ktorý si povie, že tak hlupak, čo mi to vysvetľuje, ako vyzerá avokádo, tak ale ja už potom radšej aj v tom videu jasne ukážem ľuďom, ktorí možno nikdy nevieš, možno niekto prvýkrát v tvojom videu vidí nejakú surovinu, len pretože na teba naďabil kvôli televíznej minulosti alebo iným asociáciám, tak ja sa potom snažím to video tak, že aby to teda inteligentnejšieho alebo skúsenejšieho, to je asi lepšie slovo, neurazilo a niekoho úplne pomerom neznalého zároveň akože nezaskočilo, že nevedia, že o čom presne točím, lebo presne preto sú aj slova ako masala, ktoré vždy vysvetľujem, poviem masala, ale zároveň poviem zmes korenia, pretože masala je už medzinárodný výraz, to nie je nejaká angličtináreň teraz, ale aby som teda ľuďom povedal, že masala je úplne univerzálny výraz, ktorý sa používa na zmes korenín, ktoré si najlepšie vyrobíš sama doma, alebo teda môžeš aj kúpiť hotovú. Strašná blbosť mi teraz napadla. Používa zásmažku? Tieto tzv. Záprašky nie alebo prepáč, nie sú... teda zápražky, ale hej, vieš, čo myslím, proste jasné. Na olej upražíš múku. Nie je to úplne ideálne zahusťovanie. Používa sa väčšinou do polievok, občas do omáčok. Je to taká skôr staršia kuchyňa, tá tradičná, aby teda tá polievka bola hustejšia. Ja už som za tie dva extrémy skôr, alebo tie dve iné roviny polievok, že buď to je to teda číra, teda vývarová, ako bujonová, alebo také. Alebo to je polievka, ktorá je hustá, ale vzniká práve tým, že sa tam dá viac surovín a časť rozmixuješ, alebo všetky rozmixuješ, to znamená vzniká ti potom krém. Čiže ja som takto, ale málo kedy, ako možno som do pár polievok, myslím si, že raz som do jednej z kapustníc ze všetkých predošlých verzií som pridával práve toto kvôli tomu, aby to ľuďom pripomínalo tú pôvodnú, na ktorú si zvykali u babičiek a tak ďalej. Ale keď robím podľa seba alebo tvorím receptúru, tak záprašku takmer naozaj vôbec nepoužívam. Takže záprašku nie, meso nie, to sme si vysvetlili. Čo by si napríklad ešte nikdy nepoužil do jedál a prečo? Úplne čisto z praktického hľadiska.
Toto ja nedávam. Neviem takto kategoricky nič z toho akože vylúčiť ani odmietnúť. Ja veľmi nevyprážam veci, ktoré sú vyprážané, a robím recepty, ktoré sa podobajú na to, čo má byť vyprážané, ako napríklad krokety alebo také tie grécke tomato keftedes, čo sú paradajkové placky alebo teda kefte, tak tie sú väčšinou vo vysokom tuku vo fritézach robené a ja vždy, keď ide po tomto, tejto receptúre, ktorú nejak upravujem na naše pomery, tak to robím tak, že z toho robím vždy skôr tenšie placky a opekám na malej vrstve olivového oleja veľmi krátko na panvici, ktorá niekedy ten olej nepotrebuje, pokiaľ máte dobrú. Čiže toto vždy nahrádzam. Lebo jasné, ľudia majú totiž to veľmi rádi, tak vieš, keď je niečo vypražené v vysokom tuku a dlho niekedy aj, lebo to je crunchy a vyzerá to a počuješ to, ale chuťovo to nejak neovplyvňuje tú vec, akože to, keď niečo len potrieš olejom a dáš to trebárs aj do rúry na, toto robím ja, na pečenie so vzduchom, tak ti to krásne nevysuší to, zároveň to nie je mastné a nepotrebuješ k tomu toľko toho oleja. A predpokladám teda, že to je aj zdravšie. Opäť nie som ten, ktorý to dokáže zhodnotiť, ale cítim to tak aj sám na sebe, keď ich potom tie veci skonzumujem a nemám pocit, že mám nejakú ťažobu v žalúdku. Alebo hlavne, vieš, nesmrdí celý dom. To je ďalšia vec. Ale zase, keď robíš napríklad falafel alebo nejaké iné veci, tak ono to nie je ani smrad, no je to vôňa. Tak, ale samozrejme, že keď prážiš, ja neviem, keby si tak šmacla tam nejaké, neviem, malé morské rybky do vysokého oleja, tak samozrejme, že pokiaľ máš susedov, tak dva domy ďalej, alebo štyri poschodia nižšie, vyššie vedia o tebe, čo robíš. Takže. Ešte, kým prejdeme k takej téme, ktorá teda mňa najviac zaujíma, nedá sa mi neopýtať, ty veľa cestuješ. Už ani veľmi. Čo sa stalo? Nie, tak v podstate, ja to mám tak ako, vieš, som taká kategórii, že áno, bol som moderátor, potom som, ja som veľa cestoval, pretože ja som aj točil do reláciu, ktorá bola každý týždeň v inej európskej krajine, to bolo ale ešte pred 20 rokmi, a potom som sám veľa cestoval, ale prišla pandémia a po pandémii v podstate sa to nejak, ako ja som sa veľmi pomaly rozbiehal po tej pandémii, takže som sa sám akože opatrne pohyboval aj kade tade, čiže nemôžem povedať, že by som bol teraz nejaký veľký. Je pravda, áno, keď chceš povedať, že mám odcestované, tak mám skôr po Európe v minulosti, ale posledné roky by bola asi hanba oproti iným cestovateľom mňa radiť medzi nich, takže ja už s kufrom veľmi ako, takže sa nepresúvam z destinácie do destinácie každý týždeň, ale skôr v minulosti som mal odcestované. Naražem na to, že by ma zaujímalo, ktorú krajinu máš takú, že tu sa mi páči, tu by som vedel žiť a niečo, čo si možno odtiaľ priniesol aj do svojej kuchyne, čo sa týka jedla. Takto mám európske asi 4, o ktorých nepochybujem, že by som tam vedel žiť. Sem s nimi. Že by som tam vedel jesť a že dokonca aj podľa nich veľmi intenzívne varím. Definitívne, zatiaľ bez hľadu na poradie vysvetlím prečo. Grécko, Taliansko, Španielsko, Portugalsko. To sú moje krajiny. Grécko, lebo kultúra, mentalita, jedlo, hudba, skoro všetko mi vyhovuje a viem sa tam veľmi rýchle adaptovať. A jazykovo sa mi páčia skoro všetky tieto 4 jazyky, takže myslím fonetikou, výslovnosťou, tým, ako spievajú, ako hrajú vo filmoch, ako točia veci, ako majú kultúru. A ovládaš niektorých prepačných jazykov? Taliansky som sa snažil len tak letmo, takže tam sa maximálne pozdravím, poďakujem, to mám veľmi turistické iba základy. Ano. V gréčtine som lepší, lebo tam som bol dvakrát ja na škole, ešte pred 15 rokmi som bol sa učiť novogréčtinu v Atenách, takže tam sa kvázi dohovorím tak, aby som nešiel do nejakých zložitejších tém, tak to dám, respektíve aspoň pasívne porozumiem konverzácii. Španielsky som sa snažil učiť 2 roky cez online kurz a tam sa snažím a kebyže mám viac času, tak podľa mňa mi to pôjde, lebo mi vyhovuje veľmi ten jazyk a veľmi mi vyhovuje skoro všetko a gramatika, ja milujem španielčinu. Pre mňa najkrajší jazyk na svete asi španielčina a portugalčina. No a portugalčinu to sa zatiaľ netrúfam, lebo je tam veľa toho a foneticky to dáme ako Slováci, podľa mňa to pre nás nie je problém zopakovať, ale je to predsa len trochu iné ako španielčina, ktorá má väčší záber na to, čo ja mám rád, keďže pozerám veľa filmov v španielčine a počúvam veľa hudby, ktorá je v španielčine, takže mám ju skoro stále v ušiach na rozdiel od tých predošlých troch spomínaných jazykov. A pozeráš filmy v španielčine bez titulkov anglických? Je, definitívne s anglickými titulkami. Aha, takto. Lebo inak by si asi neprozval. Nie, to by som nerozumel teda v pravej. Počúvaj, my sme sa dostali úplne niekde inde, ale ešte ma zaujíma teda ten recept, ktorý si priniesol vlastne, možno alebo aj potravinu z nejakej krajiny, ktorú aj rád infiltruješ do svojich receptov. Moja najobľúbenejšia krajina je, ale nie preto, že by som ho chcel nejak vylepšovať, lebo tam už nie je to, čo je Taliansko. To je najlepšia kuchyňa talianska pre mňa a nikto, potom dlho nič. Mm-hmm. Až potom tá grécka a potom až potom tá španielska, pre mňa teda osobne. Okay. Pre mňa proste talianska kuchyňa je
jednak keď si vezmeš, že kdekoľvek na svete sa ocitneš, a si aspoň v nejakom metropolitnom meste, tak tam nájdeš minimálne jednu taliansku reštauráciu. Aj dosť veľká pravdepodobnosť, že práve Taliani tam má. Čo nie je náhoda, keďže Talianov je dosť veľa, oproti z tých európskych národov samozrejme sú tak premnožení oproti nám, však by sme také malé prdítko, tí Slováci. Ale keď si to vezmeš, tak nie sa čemu čudovať, pretože koľko jedal z inej národnej kuchyne, celý svet volá rovnako, vieš? A teraz poďme od tiramisu, tagliatelle, spaghetti, pizza, čokoľvek, názvy sírov a tak ďalej. To všetko, zober si jeden slovenský výrobok, ktorý by celý svet poznal pod nejakým názvom. Skončíš pri nule, tú brinzu nikto nepozná. Môžeme si nahovárať, čo chceme. To je pravda. Vieš, skúsi, zober si jedného New Yorkčana, zober si jedného Madridčana, jedného Londýnčana a niekoho z Johannesburgu a spýta sa ich na pizzu, makaróny, pasta, všetci to poznajú. Okay. Aj z francúzskej kuchyne máš problém vybrať toľko konkurencie schopných výrazov z gastronómie oproti tej talianskej. To znamená, že tá je tak rozšírená, že všade sa preslávila, pretože na čom stojí talianska kuchyňa? Na tom, že dokáže z niekedy z troch, niekedy zo štyroch, maximálne piatich surovín robiť fantastické jedlo. Fantastické vychutené jedlo, ktoré nič viac nepotrebuje, dokonca si myslím, že aj väčšina z nich je nutrične celkom v poriadku. Čiže a sú to receptúry, ktoré nikto nepriniesol pred včerom, pred 10 rokmi. Tie receptúry sú staré, ale stále fungujú a sú dokonale vychutené. Takže pre mňa v tomto nikto ich už nemá šancu predčiť v tomto, lebo Taliansko vychytalo krásne mediteránske jednoduché spôsoby, ako skombinovať čerstvosť a jednoduchosť do geniality. A netvária sa pri tom, že potrebujú 16 príborov, že to je vysoká francúzska kuchyňa, alebo že to je korona gastronómie. Môže to byť od street foodového jedla až po niečo, čo si dáš aj v tej vybranej reštaurácii, lebo je to proste homemade pasta, domáce cestoviny, ale to Taliansko je prístupné všetkým ekonomickým, sociálnym a iným skupinám. Každý si ho vie vychutnať po svojom. To sa mi na talianskej kuchyni páči, lebo to je niečo, čo nikdy nebude mať konkurenciu. A potom samozrejme mám rád mediteránsku kuchyňu, mám rád veľmi grécku, lebo grécke jedlo milujem. Tam už tých kombinácií je trošku viac akože zbytočne sofistikovaných niekedy, ale majú krásne veci. Milujem indickú kuchyňu. A rôzne orientálne veci, lebo ja som dosť na pikantné, milujem chili samozrejme, takže aj tá latinskoamerická kuchyňa mi celkom vyhovuje a rôzne strukoviny, ale mám rád kombinácie korenín, ktoré vedia absolútne zaviať ťa niekam úplne inám s totožnými surovinami, z ktorých si napríklad robíš voľské oko, hej, pridáš tam prosto jogurt, dáš ale sezamový olej na základ, dáš tam nejaké chili, dáš tam kurkumu, dáš tam normálne mi slinky tečú. No aj mne. Ja som už aj smedný, aj hladný, aj všetko by som aj tento stôl začnem obrízať o chvíľku. Ale skrátka, mám rád takéto sofistikovanejšie kombinácie, ktoré vôbec nie sú ani zložité, ani nič, len ľudia potrebujú trochu odvahu prekonať to, že kúpim si konečne nejakú koreninu, ktorá nie je v úplne bežnom supermarkete, pretože to nie je skrátka, neviem, čierne korenie, ale skúsim ísť touto cestou, lebo mnohé z tých korenín sú tu niekedy tisíc ročia a majú mnoho benefitov, ktoré ti môžu zmeniť život, pokiaľ ich začneš používať ani nie na dennej báze, ale aspoň občasne. A nenechať to len pri tom, že moja babka mala majoránku, červenú papriku, sol a korenie a tam zostaneme. Pretože babka mala zároveň fúrik a chodila na bicykli. Takže človek chce si vždy vyberať niečo, čo nazýva tradičným a vôbec to nie je rúhanie sa našim predkom alebo niečo. Skrátka treba ísť s dobou a treba tým, že sme otvorená spoločnosť, máš otvorené hranice, tak bádaš veci a dokážeš objaviť nové chute, nové nálady a nové smery aj v rámci stravovania a kombinácií. Neskutočne dobre sa mi s tebou rozprávaš, by som tu bola ďalšiu hodinu, ale nemáme na to samozrejme čas. Posledná vec, poďme si spolu zaspomínať. Nežo zaspievať, zaspievať kúdne. To by ste asi nechceli. Šošovička, hrášok, fazulka, taká pesnička. No. A tvoje moderatorské časy. Ty no. Si bol pre mňa vždy top moderátor. Ďakujem. Ty si moderoval škrtka mi v bruchu, neviem, či to na to není počuť, ale tak to z toho, že... Ja si myslím, že to vedľa prešlo nejaké auto. To je moje brucho. Ale keď sa pozrieš teraz na tieto závery, ty si vždy moderoval tie najlepšie šovky, ktoré proste na Slovensku sa... Ja som mal veľké šťastie, áno. Ja som vďačný za to dodnes, že v podstate, keď som to tak spočítal a dáš to do nejakého CVčka, ktoré som si ja nikdy nerobil, lebo som ho nepotreboval, tak keď to tam naozaj dáš, ako je tam toho dosť, no. Ja sa ospravedlňujem všetkým, ktorí boli ambicioznejšie ako ja, ale ja som im držal, teda som im zaplňal miesto nebolo to voľné. Nechyba ti to? Normálne sa opýtam úplne na rovinu. Nechybajú ti kamery, svetla a ty si tá hviezda a ty to ťaháš, ty to moderuješ? Ja som nikdy, ani tam som nemal pocit, že ja som tá hviezda, čiže tento pocit som nikdy nemal.
Ja som mal vždy pocit, preto som ani nikdy nechcel svoju talk show, ja som nikdy necítil sa byť stredobodom toho, čo robím, lebo ja som bol vždy ten, kto príde, vysvetlí, posunie, predstaví, zavolá, povie čau. Vieš, stále bol nejaký, ja to volám, že moderovací materiál. Stále som mal niekoho, kto mal, chcel byť tou hviezdou, alebo už bol tou hviezdou a ja som ich prepájal. Ja som bol taký ten nejaký, to je niečo ako, že vieš, nie si ručne vodič, nie si ani vlak, ale si sprievodca. Ja som takto vnímal túto pozíciu odjakživa, takže ja som nikdy nemal pocit, že ani mojou úlohou bolo byť, ja neviem, hviezdou alebo stredobodom toho celého. Takže to mi chýbať nemôže a momentálne som v štádiu, že nechýba mi to, pretože ja som pred kamerou a pred svetlom a pred všetkým takmer každý týždeň, lebo točím si svoje videá, robím si ich sám. Čiže ja sa dokonca potom ešte musím aj strihať, ja sa na seba musím intenzívne pozerať. Môj zlatý, aj počúvať sa, aj pozerať sa. Presne tak. Čiže vieš, ja mám dokonca pretlak toho, že stále sa ešte vidím a potom to musím samozrejme publikovať, takže keď to publikujem a napríklad odpovedám na komenty, kým odpovedám na komenty, ja sám si musím na tom displeji rozprávať sám pred sebou, lebo to nevieš zastaviť napríklad. Hej, stále sa počuje, že tam melieš niečo. Čiže ja mám dosť veľký pretlak toho, že mám stále pocit, že sa vidím príliš často a všade v rámci svojej práce. Takže aby mi to chýbalo, mi prišlo akože až na hranici narcizmu, že to je too much, lebo stále robím to svojou tvárou a tým, že sa aj strihám, tak sa vlastne vidím o mnoho viac, než som sa videl pri televíznej práci, kde som akože odmoderoval čosi a išiel som preč potom maximálne, keď som to videl v televízii, tak som sa videl niekde. Ale takto sa vidím stále, lebo ja musím, vieš, z toho moderátora sa prepne zrazu do strihača a ja mám ten perspektívu strihača, ale pozerám sa stále sám na seba. Takže toto mi nechýba. Je pravda, že mi trošku chýba adrenalín živých prenosov, lebo mňa nikdy nebavilo veci predtáčať, už špeciálne, keď tam bol teda, ako sa hovorí, nakastované publikum, ktoré tam bolo ako keby, vieš, publikum, ktoré je profesionálne a nie neprirodzené platiace alebo prichádzajúce. A bavili ma live prenosy, živé prenosy, lebo tam nemôžeš nič vrátiť späť a to je jediný spôsob, ako na moderátoroch a na účinkujúcich ľudia vidia najreálnejšiu formu ich existencie. Či sú dobrí? Nie, či sú dobrí, ale akým spôsobom komunikujú, čo vidí, že je spontánne, kto je nakoľko, ja neviem, že nervózny, alebo naopak nadšený z prirodzených vecí, lebo tam nemôže byť nič vystrihnuté. Ty, aj keď sa pomýliš, zabreptáš, tak to musíš priznať, musíš to nejak spracovať, musíš s tým ísť ďalej a nikto nie je dokonalý, ale to nás robí ľuďmi, vieš. A keď, to, a keď sa niečo predtáča, tak to skončí, 4-krát to zastane kvôli technickému problému, 4-krát to zastane kvôli tomu, že sa niečo niekde stalo, aby to skladka vyzeralo dobre, ale vlastne už to vôbec nie je autentické. A ja som mal potom vážny problém s tým, že keď som videl, že sme niečo natočili a mne vystrihli napríklad pointu v strede a ja na ňu odkazujem v štvrtom stupe neskôr, tak mi to veľmi hnevalo, lebo som o tom nevedel. Okay. A ty zrazu vyzeráš trošku aj ako hlúpo, ako človek, ktorý sa vrácia k niečomu, čo tam nebolo. Čiže trochu ma to mrzelo a tieto veci mi nechýbajú vôbec. Lebo teraz mám pocit, že mám kontrolu nad tým, čo robím, aj keď teda nerobím liveky, ale tie živé prenosy mi chýbali veľmi a chýbali mi reakcie spontánneho publika. To je niečo, čo keď raz človek zažije, tak sa to v ňom tak nejak zapíše, je za to vďačný a to ma tak udržiava v tých najpríjemnejších spomienkach práve na tú moderátorskú prácu. Vždy, keď sa vraciam k tomu, alebo sa na to pýtaš, tak ja si vždy predstavím to pódium, ten živák, ľudia, ktorí so mnou komunikujú a vieme, že keď sa niečo nepodarí, keď skrátka vypadne aj ten mikrofón alebo kamera, tak to musíme nejak spracovať, priznáme to a ideme ďalej. A to sa mi na tom páčilo, že musíme pracovať ako tým a je to také. A tí diváci sú veľmi vďační, keď tam sú naživo. Takže to sú najpríjemnejšie spomienky, ktoré mi občas, keď sa pýtaš, trochu chýbajú. Úplne posledná a hypotetická otázka. Teraz si predstav, že David Granský sa rozhodne, že nebude moderovať Československý talent. Ti zavolajú stajlky, že počúvaj, mám pico, že poď, že tuto k Jazmine, že moderátorská dvojica Československý talent. Aká by bola tvoja reakcia? Nie je to niečo, k čomu by som smeroval, že to chcem robiť, ale keby náhodou napríklad, že David vypadol a ja som v tej chvíli v mieste prenosu, tak samozrejme, že by som prišiel a dokonca by som to akože s radosťou urobil, ale nie preto, že by som chcel naspäť túto pozíciu moderátora. Vyslovene, to by dokonca bol možno ešte väčší zážitok, keď niekde prídeš ako záskok alebo zrazu, lebo vieš, že nemáš vôbec ambíciu v tom pokračovať, ale si to skôr užiješ. Čiže ja teraz vlastne, keď robím takto rozhovory, ja si to v podstate užívam, lebo viem, vieš, nepromuješ nejaký program alebo niečo a tak ďalej, čiže je to také už, ja to volám, že príjemné dovedky moderátora, lebo ja nevidím svoju kariéru v tomto smere v budúcnosti. A možno práve, nikdy nevieš. Nikdy nevieš. Takže odpoveď je, že bez problémov, pokiaľ mi to technické a termínové možnosti umožňuje kedykoľvek. Ale ty by si radšej s tým Kubom Prachažom však.
Vieš čo, s Kubom, ja som vlastne nemal v živote veľa moderátorských dvojíc za sebou a keď niektoré vydržali dlhšie, boli v podstate dve. Ja som robil s Adelou istý čas a potom s Jakubom a to boli úplne iné energie, pretože samozrejme tam to bola mužsko-ženská, tam to bolo potom skôr kamarátska, parťacká, lebo sme boli dva chalani. A s Adelou sme mali spoločné začiatky, kdežto s Jakubom on zhúpol do toho moderátorstva hneď zrazu a bol viac vystrašený v úvode, takže potreboval skôr akože najskôr poukazovať veci a potom to presne naopak, akože sa rozbehol na plné obrátky. A ja na to mám veľmi príjemné spomienky, lebo s tým Jakubom sme tam obidvaja to prežívali veľmi podobne a to boli naozaj veľké veci, čo my sme si prešli tak vnútorne tým celým tým procesom, takže na to spomínam vo veľmi. A teraz keď tam vidím niekedy sedieť, lebo nemám telku, ale keď ho vidím niekedy sedieť za pultíkom, si hovorím, že no keby si sa teraz videl pred 5 rokmi, tak presne viem, čo o sebe povieš, lebo sme tak vždy hodnotili trošku v zákulisí porodcov, vieš, ako oni hodnotia súťažiaci. My ste ich ohovárali. Neohovárali, my sme vždy tak hovorili, že nám sa niečo páči alebo nepáči a keď porodca mal opačný názor, tak vždy na seba pozerali, vieš, že sme vedeli akože signál, že čo si tak my myslíme o tom hodnotení a tak podobne. A teraz tam on sedí a si hovorím, keby tak si sa vedel naklonovať a vrátiť naspäť, by ma zaujímalo, že čo teraz povieš o sebe, vieš, keď to takto vidíš, lebo to máš takéto preklepnuté dve perspektívy. Zaujímavé. No. Pico, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si si našiel čas, že si prišiel aj k nám do podcastu. Ja ti želám, aby sa ti darilo, aby si naďalej varil. Ďakujem. Aby si nás ostatných vzdelával, aby sme mohli na základe tvojich receptov si rozširovať tie svoje znalosti. Nechaj vzdelávanie. Tam stačí, keď vám bude chutiť, trošku sa inšpirujete a budem šťastný, keď vám aspoň trochu spestrí stravovanie tá kniha a keď nie, tak aspoň pekné obrázky, že si pozriete, to mi stačí. Áno, a dám k tomu taký dovetok. A tak sa mi nejak možno, Mári, neviem, prečo sa mi to tak stále vynára, že sa mi dvaja spolu stretneme aj možno, že budeš moderovať a ja tam prídem ťa vyspovedať, takže uvidíme. Nikdy nevieš. Nikdy nehovor nikdy. Tak. Treba si variť. Ďakujem veľmi pekne a treba si variť. Majte sa krásne. Dovidenia. Dovidenia.